Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie Full Stack Slovensky. V dnešnej lekcii sa budeme venovať udalostiam. Vytvoríme si vlastný vysielač udalostí. S udalostiami pracujeme v podstate v každej lekcii o Full Stacku. Doposiaľ sme pracovali iba s udalosťami, ktoré nám poskytuje samotný Node, jeho moduly, hlavne modul HTTP, kde sme mali udalosť request, udalosť data, udalosť koniec. No a teraz si vytvoríme vlastnú udalosť, udalosť menom kniha. Ako vždy, vymažeme index a ideme si vytvárať tú udalosť kniha. Vytvoríme si konštantu, do ktorej si uložíme vysielač udalosti. Budeme na to potrebovať konštruktor, ktorý získame z modulu udalosti. To je vstavaný modul v Node. A hneď si vyžiadame aj ten konštruktor menom vysielač udalosti. Vytvoríme si inštanciu tohto konštruktora. Vysielač udalosti, nazveme ju vysielač. Takže nová inštancia. Zvykom je, keď máme nejakú triedu, používať veľké písmeno, tak dám aj teraz. Takže vysielač máme pripravený. No a ak si spamätáte niektorú z predchádzajúcich lekcií, tak tam sme pracovali aj pomocou tejto syntaxe, pomocou on. Takže vysielač, keď nastane udalosť a tá udalosť bude kniha. Zvláštna udalosť. Možno, že si hovoríte, že kto takú udalosť môže vyslať. Vysleme ju my sami. Vždy, keď máme udalosť, tak máme ovládač tej udalosti. No, tento ovládač, s ktorým sme doteraz hlavne pracovali, ten prijíma dva objekty, žiadosť a odpoveď. Teraz si dáme tiež dva argumenty, autor a kniha. No a čo ten callback urobí? Jednoducho vytlačí do konzoly autora a knihu. Jedine tam vložím medzi to ešte dvojbodku. Použijem ten šablonový literál, tu syntax so spätným apostrofom. Takže najskôr tu bude kniha, nie, naopak, najskôr bude autor, potom bude dvojbodka, medzera a potom bude kniha. Kniha. No a teraz tú udalosť môžeme nielen prijímať, ale aj vysielať. Takže vysielač a na to sa použije metóda emit. Prvým argumentom, ako tu vidíme, musí byť udalosť. Je to buď reťazec alebo symbol. My máme udalosť kniha. A druhým argumentom budú tie údaje, ktoré vyšleme. Vyšleme meno autora, to bude Číňan, ktorý má v svojom mene apostrof, preto som použil uvodzovky. A potrebujeme ešte ďalší argument, to bude kniha Temný les. Môžeme dať na konci ešte bodkočiarku, uložiť to
A ideme si pozrieť, či to funguje. Node a bodka. A vidíme, že naozaj udalosť kniha bola vyslaná a bola aj prijatá. Takže nie sme vo vesmíre programovania sami, máme tu na pomoc udalosti.